prosím vás, nehľadajme, ako sa to nedá. Hľadajme, ako sa to dá. A uvedomme si jednu vec. Tieto procesy spájania a okrúhlych stolov sme absolvovali veľa krát. A ako to skončilo, povedzme si to všetci. A priznajme si, fiasko. Každé stretnutie bolo fiasko vďaka egám. A už teraz som si povšimol, že naozaj tie egá tu začínajú vyskakovať. Ovládajme svoje egá a myslíme na občanov, myslíme na národ. Nezastupujme tu, netvárme sa, že zastupujeme my, seba, niekto, akože subjekt. Ešte raz, kde je vôľa, tam je cesta. Poďme pre občana. A nech nás nezaujíma, čo chcem ja, čo chce on, čo chceš ty. Čo chce ten občan, je najpodstatnejšia vec. To sú milióny Slovákov. Nie pár osôb tuto, kde sa niekto tvári so svojím egom, aký je dôležitý a aký chce byť spasiteľ a akú prevratnú myšlienku objavil a ktorú chce presadzovať. A chce byť snad slávny, alebo naozaj si pomastiť to svoje ego. Na to zabudnime. Poďme už za toho človeka. Poďme nezištne. Nemyslíme, prosím vás, na nejaký osobný prospech, politický prospech. Myslíme na to, že sme tu za Slovákov a myslíme na to, že keď budeme spojení ako svetoplukové prúty, vtedy budeme mať silu. Nemyslíme na seba. Zahodte tie ega, prosím vás, a myslíte takto. Ďakujem. Zjednoťme sa najprv v myšlienke. V tejto myšlienke išli pozvánky. Kto tú myšlienku pochopil, prišiel. To je veľmi cenné. Potom zjednocujme osoby, ktoré by túto myšlienku realizovali, a potom zjednocujme subjekty, ktoré by boli takým zjednocujúcim prvkom na myšlienke. Myšlienka je, kde je vôľa, tam je cesta. Myšlienka je základ činov potom. Všetci boli národovci, Štúrovci boli národovci, ale boli predovšetkým vlastenci. To znamená, vlastenectvo to sú činy. Doteraz to boli všetko činy, ktoré podnecovali, informovali a snažili sa nejako ohlásiť, pretože my máme v rukách 40% voličov a nikto nás neakceptuje. A všelijaké subjekty, ktoré si osvojili právo na patent, právo na vlastenectvo, právo na národ, všimnime si, všetci sú teraz vlastenci. A čo je za nima? Za nima je to, že znova chcú vládnuť tieto subjekty bez nás, bez ľudí. A balamútia nás, aby sme na voľby túto ich stratégiu prijali. Ale popri tom štrikujú v zákulisí veci, ktoré sa vôbec občana pozitívne nedotýkajú. Práve negatívne. Čo sa zlepšilo? Tá pomalosť. Nepriateľ, keď dobije územie, prvé, čo obsadzuje, informačný systém. Televíziu, rozhlas, železnice, spoje, pošty, no pretože to je nástroj vládnutia. Ale my sme nechali ich fungovať pol roka, aby nás okydávali, ovárali, ličili, až ľudia si to zobrali za normálne. My chceme viac. My chceme radikálne kroky, lebo ináč je. My chceme politickú zodpovednosť a trestoprávnu. Politická zodpovednosť je málo za činy, ktoré boli porobené. To je málo. To je to, čo sme si, to sme si, nejako bolo, nejako bude. Trestnoprávnu, aby to bola výstraha do budúcna. Pokiaľ sa nezíde 100 000 zjednotených myšlenok na to námestie, nie raz za pol roka, ale každý týždeň, sme tam, kde sme boli. Sme v záhube. Štát je v štádiu bankrotu. Nechcú to priznať. My nemáme nič, čím by sme sanovali štátny deficit. Nemáme nič. Nie je nič naše. Zabudli sme, že naša republika je ručiteľom za pôžičky Ukrajine, my a Češi. A čím my budeme platiť? My nemáme majetok. Náš majetok je vôľa ľudí, náš majetok sú lesy, polia a voda. To máme posledné, čo máme. A to je koniec. To bolo našim cieľom. Upozorniť, sami nespravíme nič. Nič, je to posledný pokus niečo zobudiť a zistiť, kto je čo a kto je za.
Lebo reči sú reči a chleba sa je. Ale činy nie je poznať. Je to spoločné, naše spoločné dielo, aby sme vytvorili konečne normálny, zmysluplný program pre ľudí a pre národno-štátne záujmy Slovenskej republiky. Toto je našim cieľom. Je to návrh, ktorý sme spracovali, ktorý vám predkladáme ako vlastenecký blok. Lebo doteraz som sa nezúčastnil ničoho takého konkrétneho, že začneme dnes, začneme zajtra, začneme pozajtra. Absolvoval som desiatky okrúhlych stolov, tak ako aj vy. Výsledok není žiadny. Len trhanie. Vlečenie do slepej ulice. Nikam sa nepohýname. Vznikajú ďalšie politické strany účelovo. Tí, ktorí tu chcú rozbíjať a držať rozbitú spoločnosť. A politické parlamentné strany majú obrovský náskok. Majú množstvo peňazí, majú vieškerý marketing, majú to zázemie a tak ďalej. Tu my sa nepohneme nikam, môžeme robiť, čo chceme. Žiadne ego tu neúspeje. Absolútne tu neúspeje, nedotiahne nikto, nikam, nič. A hrať na 3%, alebo aby sme mali nejaké financie, alebo na 5%, je slabota, úbohosť. Tak ako povedal Arpad, tu je nespokojných 30-40% ľudí, ale stále musia voliť menšie zlo, lebo nemajú alternatívu. Lebo tá ľudová alternatíva sa nevie spojiť, sceliť, porozprávať sa, porozumieť si. Toto je najväčší problém tu na Slovensku. A pokiaľ sa začneme stále deliť a vymýšľať, kto na akej kandidátke, to je celé blbé, chore. Politici nech robia politiku, odborníci nech riadia štát. O tom toto bude. A pokiaľ toto nepochopí slovenský národ, tak je s nami koniec. Je škoda strácať čas. A vytipujte si všetkých tých, ktorí si mastia svoje ega, že oni sú tí spasitelia. Kde sú doteraz? Kde sú? Možno, že sú platení od tých, ktorí sedia hore, aby to umelo rozbíjali všetko. Tak slovenský národ by sa mal spamätať. Všetci do jedného. Kúrnik šopa, sme na jednej lodi, alebo nie sme. Keď zahynem ja, zahynú aj oni. Každý jeden. Vojne máme blíže ako k mieru. A na čo sa tu ideme hrať? To som chcel povedať.